Nachádzam sa za dedinou s názvom Kucín. Pozrite sa na tento raj na zemi. Krásny kostol pri Šírave. Tam je vzadu, neviem či ju vidíte. Chlapci ma poslali po vodu. Mali vyschnuté hrdielka. Museli sme sa niečo dať, nejaký doping, trošku slivky, pretože a dobre sme aj urobili, pretože je to ďalšia už v poradí tretia chladná a mokrá noc. Trošku to pomohlo, ale sme v poriadku, mám tu havajskú vodu. To som zohnal tuto v obci. A tam za tou kadibudkou sú chlapci, asi 200 metrov od tej kadibudky. V lese, našli sme krásny flek. Takže tak. Čo vám poviem, raj na zemi, národ povstaň.